Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Zdravotnícka škola. Smer muchotrávok je nebezpečný. A hlavne so zdravotníkmi, začiatočníkmi. Ciele nazbierať 10 muchotrávok. Tvoje úlohou je nazbierať 10 pálivých muchotrávok pre študentov medicíny. Tvoje zvieratko ti môže priniesť elixíry a nauč ho, aby bralo iba elixíry od medikov, ktorých meno začína s exp, ako skúsený. Tá funkcia na prinášanie elixírov je už naprogramovaná, ale zatiaľ nefunguje dokonale. Zvieratko prináša ten elixír od ľubovoľného medika. Takže si najskôr pozrieme, ako to dopadne . Myslím, že je to jasné. Aby sa nestalo to, čo sme videli pred chvíľou, tak musíme zistiť, či meno medika začína na exp. A to zistíme tak, že si zadefinujeme funkciu začína s, tu budeme mať nejakú frázu a slovo. S tým slovom má tá fráza začínať. Prvá možnosť, keď vrátime false, že tá fráza, tá veta s tým slovom nezačína, je vtedy, ak bude dĺžka slova väčšia ako dĺžka tej frázy, tak vtedy vrátime false. A ak nenastane táto možnosť, tak ideme prechádzať slovom. Využijeme cyklus for a funkciu range. A budeme porovnávať písmeno zo slova a písmeno z frázy na tom istom indexe. Ak zistíme, že tie písmená sú rôzne, tak vrátime opäť false. Takže ak písmeno slova na indexe i je rôzne, od písmena tej frázy na danom indexe, tak vraciame opäť false. No a ak nevrátime false ani tu, ani tu, tak nakoniec vrátime pravdu. Tu definujeme funkciu pri počutí, čo je ovládač udalosti pre udalosť počutia s parametrom udalosť. Ak zvieratko bude niečo počuť, tak zavolá tú funkciu s dvomi argumentami. Prvým argumentom bude meno toho hovorcu, meno medika, ktorého počuje hovoriť. A druhým argumentom bude reťazec exp. Budeme zisťovať, či meno toho medika nezačína na exp. A ak meno medika začína na exp, tak si zvieratko nájde najbližší predmet podľa typu elixír. A ak ho nájde, tak ho prinesie a potom sa vráti na tú svoju pozíciu. Tu pripájame k udalosti počutia
Ovládač udalosti pomocou metódy ON. V cykle Valtru hrdina hľadá muchotrávky podľa typu. Dostane pole muchotrávok a z toho pola muchotrávok si potom vyberie najbližšiu muchotrávku. Ak ju nájde, tak sa presunie na jej pozíciu. Zvieratko tomuto medikovi uvarilo a urobilo dobre. Neotrávilo hrdinu. Tomuto medikovi neuvarilo, pretože jeho meno nezačína na X. Nie je to skúsený medik. Ani meno tohto medika nezačína na exp. A inak vidieť to aj podľa vzhľadu tej flaštičky, že ktorá flaštička obsahuje elixír, ktorá je tale. Samozrejme, musíme to naprogramovať. Don't meet me.